Tak takto nejak som si tie lofoty predstavoval. Deň prvý na Lofotách, nachádzame sa uprostred dedinky Rajné. Počasie máme úplne mizerné, strašne fúka, do toho prší. Nemôžem vyťahnuť ani dron, bojím sa vyťahnuť aj kameru. Ale pokúsime sa vyťažiť z tohto dňa čo najviac. No a máme už len 2 hodinky svetla, o 11:00 svita, o 1:00 po obede zapadá slnko. Momentálne po 12:00, tak pomená to. Fun fact o tejto dedinke, všetky domčeky v tejto dedinke sú žlté a vlastne ich jedna rodina. No a najpopulárnejšie farby domčekov v Norsku je červená, žltá a biela. Biela je najdrahšia farba, tu vidíme úplne len občas, žltá je stredná trieda a červená farba je úplne najlasnejšia, preto skoro každý domček je červený. Čakáme tu už asi 2 hodinky na polárnu žiaru, no bohužiaľ ani stopy po nej. Tak som tu porobil nejaké nočné fotky, no a vyzerá nejak takto. Máme tu druhý deň na Lofotách. Vybrali sme sa na túru Riten. Počasím to vyzerá lepšie ako včera. Už nemá pršať, ale za to má byť silný vetrisko. No a ak sa nám podarí, sneme to aj východ slnka. Výstup na Riten mal trvať niečo cez hodinku. Ale kvôli nepráznivému počasiu a šmyklavému terénu sme kráčali o mnoho dlhšie. Avšak celá tá námaha stála za to, pretože počas celej túry sme mali neskutočne krásne výhľady. Už ideme z túry dole. Písali, že to je veľmi easy, ale v takomto vetre podmienky sú úplne katastrofálne, ale aspoň neprší. Ešte máme hodinku denného svetla, tak hádam, stihneme zísť dole, lebo by som sa spravil jednu veľmi peknú fotku na drone. Tak snáď sa podarí, ale ten výhľad je nádherný. Cestou dole sme zasili nádherný západ slnka, veď posúďte. Za stále priaznivého svetla stíham pofotiť veľmi zaujímavú kompozíciu, ktorú som si všimol po ceste na Riten. Počasie, nič sa nedalo, leda sme niečo odfotili, leda sme niečo natočili, leda sme si niečo užili. Teraz aspoň neprší, síce troška silno,
troška. Dneska viacej fúka, ale má sa to ustáliť, tak ideme pobiehať opäť Rajné, Sakrasoj a Hamnoj. Naplno si vychutnávame výhľady na jednu z najkrajších dedín na svete, Rajné. Celá dedina je obklopená dramatickými štítmi a obmývaná arktickým oceánom. Tak takto nejak som si tie Lofoty predstavoval. To je nádhera. Tak už sme v dedinke Sakrisoj. No a tento domček patrí k jedným z najfotogenickejších miest v tejto malej dedinke. Špic domčeka sa dá krásne zarovnať so špicom skaly. No a tá fotka vyzerá nejak takto. No a po celých Lofotách sú tieto drevené konštrukcie. Vidíte ich tam všade, medzi domami, popri cestách, úplne všade to je. No a Lenka povie, na čo presne slúžia. Tak na tieto konštrukcie rybári zavesujú svoje ryby, ktoré potom dažďom a vetrom oschýnajú, vysušia sa, no a to sa volá fermentácia a potom sa tieto ryby môžu uskladniť až po dobu 12 mesiacov. No a konkrétne sú to ryby tresky. Zatiaľ sme ešte plnú konštrukciu týchto rýb nevideli, ale snáď máme jedno miesto, kde by sme ich aj mohli zbadať. Uvidíme, či sa tam dostaneme. No a my ideme len niekoľko kilometrov ďalej na ďalšie fotogenické miesto. Keď dáte do Google Lofoty, ako prvé na vás vyskočí tento záber. Tieto červené domčeky s touto skalou. Nachádza sa to v dedinke Hamnoj. A všetci toto miesto fotia z toho mosta za mnou. Aj teraz som dvaja fotografi. Takže my chceme byť troška viacej originálnejší. Tak sme si to zišli po podmost. A fotíme presne odentiaľ. Takže mala by tá fotka troška lepšie, snáď lepšie vyzerať. Uvidíme, čo sa nám podarí. Tak fotka sa mi nad očakávania podarila. Vyzerá nejak takto. No a náš najbližší cieľ je dedinka Nursfjord. Neviem, či ju stihneme, je 40 minút odtiaľto. Za hodinku zapadá slnko, no ani nie. Ale pokúsime sa. No a krása. Nemá ani slova. Tak už sme v dedinke Nusfjord. Vyzerá to nejak takto. Je veľmi malinká. Všetky domčeky sú úplne červené. Krásny dojem to má. Som si tu troška nastavil techniku. Uvidíme, čo z toho vyjde. No ale je veľmi zaujímavá dedina.
Po západe slnka sa vyberáme loviť polárnu žiaru a popri ceste objavujeme miesto, ktoré sme tak dlho hľadali. Norskú špecialitu. Konštrukciu plnú tresiek. Niekoľko hodín sme čakali na polárnu žiaru a konečne sa nám ukázala. Uvidíme, jak bude obloha žiariť, ale ten pohľad je nádherný. Nemôžem vám to takto ukázať, ale dám nejaký timelapse, aby ste videli, že čo tu konkrétne máme a pridám nejaké fotky. Takže takto to nejak vyzerá. A je tu náš posledný deň na Lofotách. Ja som úplne ochorel. Mal som aj horúčku v noci, ale ešte to nejak dobojujem. Chystáme si obliadnu dedinku Henningsvær. No a večer má byť zasa polárna žiara KP3. Má byť už polooblačno. Takže sa vrátime na pláž Ramberg a odtiaľ budeme pozorovať a čakať, či sa nám objaví tak ako včera. Scenéria je počas celej cesty úplne neskutočná. Máme chuť zastaviť snáď každých 500 metrov, ale kvôli krátkému dňu si to nemôžeme dovoliť. Tak už sme sa presunuli z mesta Leknes južnejšie do dedinky Henningsvær. Išiel som sem hlavne kvôli jednej fotke futbalového štadióna. Ale samotná dedinka je veľmi pekná, taká prístavná. No a na to, že už je obed, je tu úplná tma. Sme takýto tmavý deň ešte nemali. A možno ten prvý. Tak už sme sa presunuli na letisko Harstad. Asi do jednej ráno sme čakali na polárnu žiaru pri meste Leknes, ale absolútne nič. Aj keď predpoveď bola výborná, mala byť KP3, KP4, no bohužiaľ na celý Lofotheim bolo úplne zatiahnuté. Snežilo nám celú cestu na letisko. Išiel som 270 km vyše 4 hodín. No ale hlavne, že sme sa sem bezpečne dostali, lebo tá cesta bola hrozná. No ale plánujeme sa do Lofot ešte niekedy vrátiť, pretože Lofot je jedno z najkrajších miest na celom svete. Neskutočne fotogenické, človek by zastával každé 2 minúty a fotil, natáčal. Lenka, čo hovoríš na to? Bolo to tu veľmi pekné a príroda je tu fakt nádherná. Takže tak lúčime sa s vami a vidíme sa pri ďalšom videu.